Takže ja zdravím u ďalšieho videa z hry Age of History 2 za môj scenár, aj keď teraz sa to už volá nová dekáda, áno. Dobre, nová hra hneď, nová dekáda, áno, to je jedno, za čo idem. Dobre, no, nejaké veľké zmeny ani moc nie, len priradil som to oceánu, ostrovy, kde komu patria. Hej. Ďalej, tuto si môžeme všimnúť, že som vytvoril nový štát. Nový štát s názvom, jak sa to volá? Sultanate of Asua, áno, kto hrá hercov Iron tak pozná. No a ďalej, tuto, Etiópia má teraz císara, hej, som nevytvoril, ale som pridal do tejto hry císara, tuto Haile Selassie. Myslím, že sa to číta Selassie, ale to je vedlejšie. Etiópske kráľovství, tak, dobre. Minulom parte, to sme robili menšiny, áno, menšiny a kóry a aliancie, samozrejme, aliancie. Hej, aliancie, tuto Allies a Entente, áno. Ja neviem, to je potom Osa a to je fakt všetko, čo sme urobili, super, ďalej je tu, ja by som sa tu presunul za Francúzsko, hej. Takto, a len jedno kolo stačí. Tuto si môžeme všimnúť event, áno, New Decada, áno. Proste kontext alebo lore, že čo sa tu stalo, áno. To by som chcel dať každému štátu, to má len Francúzsko, hej. Si môžeme všimnúť, že sú to už 2 roky, čo skončila veľká vojna a od tej doby sa to zmenilo veľa. Antigermánska politika skončila. Predsa len zobrali sme si späť Alsace Lorinie, čo sú vlastne tieto 3 provincie, hej, čo malo nemecké impérium a ešte predtým Francúzsko. Vytvorili sme porínsky štát pod našou kontrolou, áno, to je tuto Rhineland, aka Poríne. A do toho nemecké císarstvo je dávno v hnoji. Ale na horizonte máme pred sebou novú výzvu Britov. Odišli z našej aliancie a vytvorili si vlastnú. Konkurenčnú. Majú hlad pomoci, ktorý musí byť zastavený dobrom alebo zlom. Áno. Dobre, to je bol lore. Stačí iba oknať, hej. Ako to je jedna výhoda s eventami, že čo sa dá s nimi robiť, ale taktiež sa tu môžu dávať aj rozhodnutia, hej. Napríklad, že tuto za Sovietsky zväz, ja chcem Kazachstan, vyhlásiť na ňo vojnu, nevyhlásiť na ňo vojnu, no ja vám ukážem. Jo, to mi pripomína jednu dôležitú vec, jednu túto nová dekáda, že to ma tak napadlo, že Turecko takto nevyzeralo v roku 1920. Moment, jak vyzeralo Turecko po prvej svetovej? Áno. Joj, to bola grécka okupácia, italská okupácia. Veľa toho tam bolo. No hej, vo finále boli takto nejako, hádam. Hej, tuto bolo Gruzie, tuto bolo Francúzsko, teraz je tu Sýria, hej, vznikli tu nové štáty, ako je Jordánsko, Sýria, Irak, hej. Potom tuto bolo Grécko a Itálie, semka, takto, áno. No, a také niečo by som sa pokusil zreplikovať, ale mňa tak napadlo, že by som mohol vytvoriť vlastne štát, ktorý bol takto semka, Turecko by som úplne odstránil a ten štát by mal možnosť sformovať Turecko, hej. Že chápeš, že keď dobuje svoje provincie tuto, tak by dostal, áno, že by mohol sformovať Turecko. Takisto ako tuto Bielogradeci môžu sformovať Ruské impérium, áno, späť. A potom z Turecka môže prejsť napríklad na Osmanskú ríšu, ale to už je vedlejšie, áno. Takže to by bolo také niečo, čo by som chcel urobiť. Tiež tú mapu musím tak nejak upraviť, že ako bola. Som zvedavý, ako vymyslím. Ako myslím, že tú francúzskú časť asi nechám len tak, hej. Turecku. Asi. Dosť pravdepodobne. No dobre, tak poďme sa pustiť na vytváranie. Takže vytvoriť novú civilizáciu. Vytvoriť novú civilizáciu. Juj. Jasné, tu je 12-minútové video o tureckej histórii. Jasné, tam bola demilitarizovaná zóna, hej, semka takto. International zóne, no. To som zvedavý, ako vymyslím. Dobre, takže podľa tohoto tu bola ešte Osmanská ríša. A potom prišiel jeden borec, čo to celé zjednotil a vytvoril Turecko. Nie, že vytvoril, ale že zjednotil Turecko, tak. Ja to vyzerá moc dobre na štát, čo bol práve zničený, nie? Čo tak opačne. Možno? No, voilà.
Toto je vlajka štátu, čo bol zničený. Nazveme to podľa Ankary, nie? Nemá Ankara nejakú vlajku? Ankara... Flag... Asi? Má! Tiež aj tak nejak tie farby, čo sme tu dali, výborne. Len trošku tmavšiu modrú. Hej, trošku tmavšiu modrú. Tak. Takže Ankarská demokratická republika. Dobre, Ankarská demokratická republika. Farba. Farba asi takáto biela. Alebo do modrá, no. No dobre, takže editor. Áno, editor. Nová dekáda. No. Je mi ľúto Turecko, ale musíš ísť. Hej, sorry. Jo, ešte by som zabudol. Editor mapy, mapa zemne, formulovateľné civilizácie, počkaj, dať no, počkaj, čo napríklad Turec, nie, dobre, takže formulovateľný štát bude počkaj, možno už je, to zle napísal, nie, dobre, škoda, Turecko, tak, dobre, Turecko a bude tu Ankarská demokratická republika. No takže normálne, takto vyznačíme pekne. Výborne Ankara, to nastaviť ako hlavné mesto samozrejme. A uložiť, dobre. No takže ešte raz, Turecko, a pridáme tu Ankarská demokratická republika. Neviem, či sa mi páči, že to má rovnakú farbu ako Grécko, ale čo už. Je pravda, že v Istanbule bola demilitarizovaná zóna, ale predsa len asi by som to dal Grécku, hej. To robí teda takto. Joj, to som nechcel. Aj keď, moment. No, to som nechcel. Ak tak vidím, tak tieto provincie mali Briti, hej, ale tak Irak je voľný. Ale to mal Irak? Neviem. No dobre, tak to by bolo grécke územie. Teraz italské. Až takto. No tak to je veľa šťastia. No to je kusisko teda. Toto je Arménie, nie? Gruzíne nie, ale Arménia, no. Ja som hovoril Gruzii, pardon. Ale tým by som to dal asi len takto. A možno ešte niečo? Ešte tak, dobre. A nech sa nepovie, tak Briti, tí teda dostanú tieto dve provincie. Tak, dobre. Odrazu by som to mohol dať aj túto no, dobre. A zvyšok, teda tá naša Ankarská demokratická republika. Jo, tak tiež by bolo dobré tu dať kor všade. Takto, všade kor. Pridáme tam teda tú Ankarskú demokraciu a dáme tam 55%, tak, dobre. Ale v túto Istanbulu bude takto. 98%. No tak teda, keď som hral Ankarskú demokratickú republiku, tak akože amentma, hej, tak môžem sformovať Turecko, no, výborne. Áno. Vlastne mám všetko, len tie územia nie. Dobre, to je taká chalinga, ak tak vidím. Takže úplne, ak by som mal ja hrať, tak teda Taliansko, Briti to určite teda nie, to by som potom vôbec nešiel. Grécko 23. Počkaj, ekonomika, no skôr. Arméno 50 000 ekonomiky. Jo, dobre, takže Arménie je to Krym, áno Krym, Grúzia, Azerbajdžan, to boli také moje prvé ciele, ako tak vidím. Potom by som asi určite aj keď ty kokšo, dobre ja. Dobre, a to by som asi potom vo veľkom investoval do ekonomiky a začal by som semka na týchto troch trotlov. No, potom asi by išlo Grécko, hej, Grécko tak nejak na Balkán a jo, potom to Francúzov poslať proti Italom, hej, zautočiť na italskú zónu. A nakoniec Briti. Že vlastne by som poslal celý svet proti Britom a zautočil by som tiež na Britov a toto by som anexoval si. No to by bol asi spôsob, ako by som to ja robil. Dobre, a všade mám kor, že áno? Áno. Tu Gréci majú 200 000 mojich ľudí, super. Italové, 150 000, Briti to teda moc nie. A hej, 22 000.
No a tuto Arménie, no. To sa zišlo tak, aj keď vlastne odkiaľ máme zobrať peniaze na armádu, že? Aj tak ten zo začiatku by bolo asi najlepšie zautočiť predsa len, aj keď tam máme veľa ľudí, čiže áno, to rátalo do našej populácie. No, asimilovať treba. Asimilovali by? No hej, asimilujú. Logicky. Vzťahy tak nejak... Ja by som mohol dať, mohol by som dať ešte non-aggression zmluvy. Neagresívne zmluvy. To by bola Ankara, Grécko, áno. Ankara... Môžem takto? Nemôžem nejakým dvojklikom? Nie, nemôžem, super. Ankara, Itálie, budem tomu hovoriť Ankara, hej. Budem tomu hovoriť Ankara, dobre, Ankara, Briti a nakoniec Ankara, Arménie, tak. To možno aj A nie. Čiže na druhú stranu, hej, nemôžu zobrať svoje core tam, kde je ich populácia, a na druhú stranu môžu sa zatiaľ vybudovať za tých 40 kôl. Čo je celkom dobré náhodou. Mustafa Kemal Ataturk. Ale ešte predtým by ma zaujímalo, že či Ankarská demokratická republika je vážne demokratická. Áno, demokratická, dobre teda. Takže asi by som pridal Ataturka, hej. Semka do hry. Jasné, Mustafa, vojvodca a štátnik, zakladateľ a prvý prezident Tureckej republiky, chápem. Proste Mustafa bol gigačet, keby nikto nevedel, hej. To už len to, že sa volá po Simbovom otcovi, hej, definitívne opačne. Ja teraz začnem proces pridávania jeho do hry, hej, keby niekto chcel vedieť, ako pridať vojvodcu, prezidenta, diktátora, hocikoho do hry, tak tuto vám dávam link na takého borca, takže Adamovec, hej. On robil o tom video, tak si tu kľudne pozrite to video, je to super video. Ja som sa to naučil robiť už na spamäť, ale vždycky som to robil podľa toho. No dobre, takže som ho pridal do hry, ešte ho nadstaviť ako veliteľa. Takže vúdci, pridať nového vúdce, teraz jeho meno, uložiť, je meno obrázku, to je to isté. Ataturk, dobre, bodka jpg. Si malým JPG. Tak. Narodenie, a to som zabudol. Maj 1881. Čože absolútne neviem, ak sa povie maj po česky. Kvieten 1881. Ale akože presný dátum narodenia, to tu nie je. To bude 1. Bude 1. kvietna uložiť. No. A teraz, toto je akože gigačet, hej. On tu urobil revolúciu a teraz je vo vláde, hej, dajme tomu. Rúst populácie 5%. Rúst ekonomiky 10%. Áno, to daní to vynecháme, ale hlavne on bude vojevodca, hej. Takže vojenská údržba minus 5%. Vojenský útočný a obranný bonus, akože obrovská výhoda, hej. Až 10%, čiže šialenstvo. Pohybové body, dáme plus 5%, dobre. Ak som vravil, nebude moc na ekonomiku, on bude skoro vojevodce, áno. A Ankarská demokratická republika, tak, dobre. Uložíme, tak. No, joj. Čo sa stalo? Ataturkovi? Čo sa stalo Ataturkovi? Že PNGčko je on teraz? A tie bonusy má, no. Ja to mi pripomínam, že som vám neukázal bonusy tohoto vodcu, no toto je tiež úplne šialenec, ako môžete vidieť. Úplný šialenec, hej, lebo takže Etiópiu bude ťažké dobiť. Joj, ale toto musím napraviť. Ako teoreticky iba by som zvolil inakší obrázok a hej, pomenoval ho úplne rovnako a malo by to byť úplne v poriadku. To pôvodne odstraním a pridám tam novú fotku. Takže teraz by to malo byť... Asi je to úplne v poriadku naprogramované, takže len by som mal zapnúť a vypnúť hru, hej? Čiže, nie zapnúť, ale skôr načítať novú hru. Počkaj. Nie, počkaj.
Moment. Možno sa tam, možno sa už zmenil, len je stále, nie, neviem. Zmenil sa, že? Hej, podľa mňa sa zmenil, ale on je stále ešte prehľadný z nejakého dôvodu. Hej, áno. Neviem, ako bolo pôvodne, ale on sa určite zmenil, no fakt. Dobre, tak ešte do tretice, všetko dobré, Mustafa Kemal Atatürk. Tak, dobre, teraz to už musí byť, prosím. No, Mustafa Kemal Atatürk, a mne sa nepáči to rozlíšenie. Sakra, dobre. Rozlíšenie je také mech. Také mech, to rozlíšenie, hej. Ale vieš čo, mne to nevadí, je to lepšie ako nič, že? No, koľko je hodín, bratu? Máme 4 hodiny 14 minút. Takže teraz, konečne niečo zaujímavé v tejto sérii, hej. Ideme nová dekáda. Ja som to chcel robiť ešte minulý part, ale mne to nevyšlo, hej, lebo čas nevyšiel. Takže teraz, udalosti, áno, udalosti, to čo mi nevyšlo čas, hej. To vykašľam sa na to asi, jo, Dobre, no, takže, zo začiatku. Pridať novú udalosť, áno. Bude to pre... sakra, to je stále Mustafa. Ankarská demokratická republika, áno. A nazveme to ultimátum pre... Arménsko. Tak, dobre. Opakovateľný to nič, dáme tu, rok neskôr, áno, na 1. ledna, tak. Dobre, a pridať nový spúšťač, takže, civilizácia existuje a to bude Ankarská demokratická republika, lebo logicky bez nej by to nešlo, aby sa spustila, že keď má niečo robiť Ankara, tak musí existovať Ankara, hej. A ešte civilizácia existuje a to bude Arménsko. Arménie, tak. Čiže áno, Arménie a Ankara existujú. To sú dve podmienky preto, aby sa to spustilo. Jasne, tu sa môže dať aj obrázok, ale ja neviem, ak sa to robí. Ináč tiež, kto chce vedieť, ako sa robia eventy, tento borec, tiež Adamovec, to tiež robil. Takže pozrite si tiež to video. A samozrejme najskôr si pozrite toto video a potom si pozrite tie dve ostatné, áno. Dobre, to by som na chvíľku preskočil a pridal by som... proste text, dáme tu ABC, áno. Teraz sa mi s tým nechce trepať, hej. To niekedy za kamerou, lebo som len nech. A i šance, čiže keď to bude hrať AIčko a nie hráč, takže aká je šanca, že si medzi tými dvoma voľbama alebo viacerými vybere túto šancu. Napríklad tu dám 75%, že pošle Arménii ultimátum, áno. A názov som zabudol. Poslať ultimátum. Tak, 75% šanca, že to urobí. Tu je 25% že sa na to vykašle. Agresiou sme sa dostali tam, kde teraz sme. No. Poézia normálne. Agresiou sme sa dostali tam, kde teraz sme. A keď to by tu mala byť asi čiarka, nie? Agresiou sme sa dostali tam, kde teraz sme. Tu by mala byť asi čiara, no to nevadí, to je pod kontrolou. Dobre, takže keď sa pošle ultimátum, dobre. Tu je taká možnosť, že spustí inú udalosť, čo teraz urobíme, hej. Dobre. To uložíme, lebo teraz tu nič nedáme. Teraz si dáme uložiť udalosť, tak. A dáme tu pridať novú udalosť, ktorá je držiteľ, bude Arménsko, Arménie, tak. A dáme tu, že Ankara ako, tam nie je dlžeň, či? Neviem teraz vôbec. Dátum to asi tu nie je potrebné, uvidíme. Prijať nový spúšťač, no tak to bude teda, ja neviem, že civilizácia existuje, taktiež Ankara, áno, a taktiež Arménsko, tak, Arménie. Tie dva je trotli a tu dáme normálne DF, hej, ABC, DF, hahaha. Vtipné povedané, dobre. Prijať ultimátum. Tak, prijať ultimátum. A to bude AI šanca. No, keďže Arménie
slabokus, tak to bude normálne 95% naša. Mimochodom, neviem, či som jediný, ale mne to nejde dať na 100%, keď dám. Zo začiatku je to vždy 100%, ale mne to nejde dať naspäť potom. Neviem. No a takže bude tu 95% šanca, že to príjme. Tak. Uložiť. A taktiež tu bude 5% šanca, že to nepríjme. Dobre, teraz si uložíme udalosť, tak a prídeme na tú Ankarsku. Tak som dal poslať ultimátum, tak to je toto, áno, tak tu musím pridať udalosť a tu bude Arménia, ja som neuložil, no to je, počkaj. Dobre, takže keď sa dá táto možnosť, tak to spustí túto udalosť v Arménii. Áno. A tu sa mi neuložil nadpis. Tak, dobre, lepšie. A keď tuto dá sa prijať ultimátum, hej, keď príjmu ultimátum, to spustí anexáciu kontrolovanú Arménii, áno, a nový vlastník Ankara, tak Ankara, a tie provincie sú vlastne tieto pôvodné, hej, tak, áno, uložiť. A taktiež sa tu pridá nová neagresívna zmluva, čo bude vlastne Ankara s Arménií na ďalších, no 39, dobre, lebo mi tu nejde na plných 40. Aká to škoda, nevadí. Hej, tak to sú dve veci, čo sa stanú. A ešte sa zhoršia vzťahy, alebo niečo také. Hej. Alebo nie, nič. Dobre, takže to Ankara zoberie si svoje staré územia. Hej. A keď sa nepríjme, tak to spustí nový event. Nová udalosť. Tak, zatiaľ tu nič nedáme. A zhoršiť si to vzťahy, hej. Aktualizovať vzťahy. To bude Ankara s Arménii, tak, minus 20, to bude fajn. Tak. Aha. Dabuje. No, takže. Ešte by som chcel ukončiť jednu linku z toho eventu. To bude Arménia prijala ultimátum. Tak. To bude Ankarská demokratická republika. Dobre, už to bude hodina, čo natáčam, nevadí, ja si to užívam. Odpoveď bude ok, hej. Tam nie je, že by sa niečo iné stalo. Dobre, 100%, dobre, tak. Dobre, a tu tá arménska, že keď sa príjme ultimátum, tak to spustí nový event a to bude vlastne Arménie prijala ultimátum, tak. Vlastne tu bude aj tá neagresívna zmluva, tak teda, dobre. No, a teraz, keď sa nepríjme. Dobre, to by bola jedna linka ukončená. A teraz. Arménia vzdoruje. Existuje Ankarská demokratická republika, tak, dobre. Bla. DSFGSDFGHB. No, a teraz. Vyhlásiť vojnu, čož bude na AIčku, to by som dal takých 70%, hej. A taktiež. Ďalšia možnosť bude tak, vzdať sa svojich nárokov, čož bude, dal 70, takže to bude 30. Teraz pomyslím, že som, no, dobre. No, takže. Teraz, ak sa moment, asi by som najskôr mohol urobiť to, že keď sa dá neprijať, to spustí tu Arménie vzdoruje, udalosť. Teraz Arménie vzdoruje, takže, keď sa vyhlási vojna, tak logicky vyhlásiť válku, takže vlastne Ankara vyhlási vojnu Arménii, takto. No a teraz ešte pridať armádu. Pridať armádu. A to bude
ankarskí demokratickí republickí bojovníci, hrdinskí, áno, na vlastne týchto provinciách, áno. Čiže 7 provincií sa tu spavne, no toľko môže byť. Ale nechcem, aby to financovali zo svojich zdrojov. No dobre, 2552. A taktiež samozrejme aj Arménii sa tu spavnú vojaci. Pridať armádu. Arménie. Tak. Nie, to som nechcel vrátiť. Tak, dobre. Že by vlastne len 6. Joj, dobre, tak tam pridám trošku viacej vojakov, nie? Uložiť. Nech to nie je až tak ľahké. Aj keď to už bude mať dosť ťažké, no. A to bude vlastne všetko dôležité. Vyhlásenie vojny, áno, a armády sa spavnú. A keď sa tu vzdať svojich nárokov, tak by som chcel, aby sa tu neagresívni smlouva na 3, áno. Ankara a Arménia. Prečo sa pýtate? Pretože ak by niekto bol vychcaný a trošku mal podčepici, jak sa ríka, hej, a nechce, aby sa tu spawnovali Arménii jednotky, tak môže dať proste vzdať sa svojich nárokov a potom vlastnoručne vyhlásiť vojnu. Čiže vlastne by tu nemali vojakov, čož by bolo výhodné nakoniec. A to ja nechcem práve, že ja chcem, nech to je poctivo, takže keď tak 39 kôl sa bude musieť počkať, hej. No, dobre, teraz tieto ďalšie dve udalosti. Turecko vyhlásilo vojnu. Tak tiež nejaké random slova, hej, to potom napravím v postprodukcii. A dáme tu, že ok. Vyhlásili vojnu, takže ok. Who ask? XD. To bude len také informačné, hej. To nebude mať žiadny väčší význam. Že keby niekto hral za Arméniu, tak sa mi nech tu vyskočí notifikácia, že hej, vyhlásila na teba Ankara vojnu. Takže keď sa vyhlási vojna, tak tu dám spustiť novú udalosť a to bude teda Turecko vyhlásilo vojnu Arménie, tak. Dobre. Všetko poukladáme takto pekne. No a ďalšia, to bude vlastne už finálna, tiež Ankara. Arménie, bľať. Turecko ustúpilo. A to sú len také notifikačné, to nie je, že by niečo robil. A prečo tam neukladá text? Tu sa mi neuložil, aj. Tu, mne Ankara ustúpila. Ankara ustúpila. Tak. A to bude, keď vlastne vzdať sa svojich nárokov, hej. Pustiť udalosť a... Hej, to... Tu tiež... Som tiež dal Turecko. Dobre. A teraz by to malo byť už kompletné, áno. No takže nová hra, no a vlastne teraz budeme klikať, takto hej, a budeme sa striedať, čo je toto? Kingdom of Armenia, hej, to bolo tak asi pred, neviem, odhad 1000 rokmi, že tu boli všade Arménci. Áno, dobre, Leden, dobre, takže tu máme ABC ako text, ty kokšo. Ultimátum pre Arménsko, že Ankaru, dobre, takže tu môžeme, že agresiou sme sa dostali tam, kde sme. Čo vlastne nič vo finále neurobí, alebo môžeme tu robiť počkaj, máme tu? A stále tu stále je tu toto, dobre. Ešte to. Takže poslať ultimátum, tak, dobre. Čo urobíte Arménci? Ankarské ultimátum, nie. DFO, sakra. Môžem sa prežiť. Prijať ultimátum, hej, čož vlastne anexuje sa a hej, neagresívny zmluva. Tak, čiže áno, to sa anexuje, čiže tu majú aj svojich ľudí, takže hádam si dobre pre nich. 1, 2, 3. Arménie prijala ultimátum. Krása. Tu vlastne končí toto všetko. Dobre, a to je jedna linka, ale my tu máme ešte druhú. Ankarská demokratická republika, tak. Poslať ultimátum a povieme im. Naserte si, čo si vlastne zhoršíme vzťahy, tu si môžem všimnúť, že máme dve pozitívne
A teraz tu máme minus 18. Nás poslali do prdele normálne tí parchanti. Dobre. A vyhlásiť vojnu alebo vzdať sa svojich nárokov. Vyhlásime vojnu parchantom, čo vlastne jednotky aj u nás, aj u nich. Hej. A vyhlási sa vojna navzájom. Takže, hej, je tu vojna. Si môžem všimnúť, že Ankarská demokratická republika vyhlásila vojnu na Arméniu, hej. No a sme vo vojne, takže áno. Ankara vyhlásila vojnu. FDS. Parchanti, áno, súhlasím s vami. Konečne rozumný komentár. Alebo pošleme ultimátum, oni ho nepríjmú. A my? Vzdať sa svojich nárokov. Čiže vlastne nám to predĺží, nám tu je všade 33 a tu máme 39. Ankara ustúpila, čiže vlastne nič sa nestane. Dobre, tak to by bolo všetko, hej? No dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, môžete ho podporiť lajkom, odberom, nejakým pekným komentárom, notifikáciou. Môžete ma sledovať aj na sociálnych sieťach, ako napríklad Instagram, TikTok, obidve Poison Spodržítkový. Na Instagrame dávam každú miniatúru svojho videa, hej, a na TikToku som neaktívny. No dobre, ale ja sa s vami už lúčim. A u ďalšieho videa, čauko! Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause of sensation. I live my life in my head.